Takto sa Žarnovičania rozlúčili so starým rokom. Zábava, tanec, spev, šampanské, ohňostroj. Na tradičnom mieste v mestskom športovom areáli sa stovky ľudí spoločne prišli zabaviť zhruba v rovnakom počte ako po minulé roky. Prví sa začali schádzať už o 23. a v družnej zábave odrátavali posledné minuty starého roka. Tesne pred polnocou vystúpil tradične s krátkym príhovorom primátor mesta. Ja som veľmi rád, že po roku sme sa znovu zišli a som každý rok radšej na Silvestra sem prichádzam, pretože vždy vás tu viacej vidím a veľmi ma to teší, takže ešte raz vás pozdravujem. Koniec roka je aj časom bilancovania a primátor je s predchádzajúcim rokom spokojný a pozitívne vidí aj rok budúci. Hlavne, že v tomto roku mesto pripravilo všetky investičné záležitosti na druhý rok. Máme tam to finančné krytie a samozrejme mesto je finančne veľmi slušne na tom a stabilizované, takže myslím si, že ľudia budú spokojní na budúci rok s tým, do čoho sa pustíme a o čom rozhodlo zastupiteľstvo. Nebude toho málo. Brusel, Paríž a mnohé iné mestá v Európe rušili svoje novoročné ohňostroje z možnej hrozby teroristických útokov. Preto sme sa logicky, ale zároveň aj ironicky spýtali primátora, či neuvažovali zrušiť ohňostroje aj v Žarnovici. Nie, ako teroristov sa určite nebojíme. Ja si myslím, že tu u nás v Žarnovici sme na to zvyknutí. Ja som veľmi rád a títo ľudia si to zaslúžia. Sú veľmi zlatí a prišlo ich znovu viacej ako minulý rok a ja som veľmi rád, že spoločne dokážeme sa rozlúčiť aj s tým rokom starým, aj privítať nový. Keďže roky sledujeme tieto silvestrovské oslavy v meste, musíme konštatovať, že tento rok to bolo o poznanie lepšie s disciplínou zabávajúcich sa. Skoro žiadne petardy pod nohami a po zábave, ktorá sa skončila zhruba o 1:15, organizátori našli len jednu rozbitú fľašu. No horšie to bolo, alebo tradičnejšie to bolo v uliciach mesta. Aj po tejto silvestrovskej noci zostalo množstvo rozkopaných alebo rozstrieľaných smetných košov. Mestská polícia zase hlási jednu odtrhnutú poštovú schránku na námestí hodenú v autobusovej zastávke. Inak celý Silvester v Žarnovici sa dá hodnotiť ako umiernenejší a bezproblémový s dobrou náladou, nielen kvôli primátorskému punču, varenému vínu či čaju, ale aj pre dobrú náladu, o ktorú sa už po druhý rok postarala žiarska skupina ZH Band. A možno práve s prianím od tejto skupiny by sme sa mohli rozbehnúť do, dúfajme, že ešte úspešnejšieho nového roka. Ahoj Žarnovica! Celý ZHBM vám želá to najlepšie v roku 2016. Dúfam, že sa uvidíme na ďalších skvelých podobných akciách aj v budúcom roku. Tešíme sa na vás! Ahoj!